deň. Ďakujem za hudobný úvod pani Kmeťkovej, ktorá aspoň teda pomáha, to ešte naozaj veľmi príjemné nálady, atmosféry, tak dúfam, že aj vy ste sa príjemne naladili. Máme krásny slnečný deň, zišli sme sa na takej pozitívnej akcii. Budeme vyhlasovať výsledky vašich projektov, ktorými ste sa prihlásili do súťaže Euroskola 2016. Dovolte mi medzi nami srdečne privítať pána Vladimíra Maňku a pána Ivana Štefanca, poslancov Európskeho parlamentu. A ospravedlím neúčasť pani poslankyni Moniky Flačikovej-Beňovej a Moniky Smolkovej, ktoré nám teraz dali vedieť, že žiaľ sa nemôžu zúčastniť. Napriek tomu, že sme to avizovali, tak je nám to ľúto, že sa nemohli zúčastniť. V úvode by som poprosila pána riaditeľa informačnej kancelárie Európskeho parlamentu Roberta Hašela o pár slov. Takisto vám potom poviem nejaký ten program dnešného podujatia, ako to bude postupovať, a potom v závere by som s pedagógmi prešiel nejaké tie organizačné pokyny. A študenti sa môžu medzi tým fotiť a radovať a podobne. Nech sa páči, pán Robert Hašel. Milí priatelia, dovolte mi vás čo najsrdečnejšie privítať na tomto peknom našom slávnostnom vyhlásení a vyhodnotení súťaže Euroskola, ktorú naša kancelária, informačná kancelária Európskeho parlamentu, už realizuje 10 rokov, to je naozaj výročie, máme 10 rokov od spustenia súťaže Euroskola na Slovensku a môžeme sa pochváliť, že v rámci tejto súťaže sme dostali do Štrasburgu, tak veľmi zaokrúhlene poviem, okolo 3200 študentov do Slovenska plus nejakých 300 pedagógov. Čiže naozaj pekné číslo, keď si to berieš za tých 10 rokov a máme veľmi dobrú aj odozvu z tohto programu, ešte aj teraz. Máme mnohých tzv. Ako my voláme euroskolákov, ktorí dnes sú už diplomatmi a pracujú na stálom zastúpení v Bruseli, alebo sú asistentmi poslancov, alebo sú rozmiestnení na rôznych inštitúciách Európskej únie, čiže a keď sa s nimi stretneme, tak veľmi pozitívne vnímajú, že ako prvý moment, kedy sa stretli nejako naživo s európskymi inštitúciami, bol práve súťaž Euroskola, v rámci ktorej sa dostali až do Štrasburgu. Čiže my sme ale veľmi radi, že aj keď možno, že je to stále to najväčšie, akože najväčšie, by som povedal, taký najväčšie priťahovací moment, je to, že môžu vyhrať túto školu, túto súťaž, povedzme 5, 7, 8, 10, 12 škôl, čiže až za odmenu, že vyhrávam sa dostanú do Štrasburgu. Ale nás aj teší obecne, keď tak hodnotíme a prechádzame tými jednotlivými kandidatúrami alebo prihláškami do Euroškoly a hodnotíme to hodnotenie, akože to, tú dokumentáciu z toho, čo tieto školy boli schopné urobiť, ale tí študenti, tak je to naozaj pekné, lebo dá sa nám ako keby do istej miery to až suplovalo, možno, že nedostatočnú výučbu alebo nedostatočné venovanie sa problematike Európskej únie zo strany štátnych orgánov, od ministerstva školstva cez metodické centra až po teda vedenia možno, že aj škôl, ktorým bohužiaľ v tých silaboch už neostáva veľa priestoru, aby sa mohli viac venovať aj výučbe alebo výchove ku hodnotám Európskej únie. Možno povedať, že táto súťaž naozaj poskytuje vám, mladým, možnosť bližšie sa zoznámiť s Európskou úniou, rozprávať sa s našimi europoslancami, či už naživo, alebo cez online siete, cez Skype, alebo cez iné online siete, alebo aj sa zúčastniť na rôznych iných besedách, ale hlavne vedieť, skoordinovať sa, vytvoriť tím, ktorý dokáže zorganizovať naozaj prínosné podujatie, jednak pre školu, pre okolie, pre mesto, ktoré získa nejaký odraz alebo je reflektované aj v miestnych novinách a podobne. A nám už je problém naozaj hodnotiť tie veci, lebo ktoré sme oceňovali pred takými 5-7 rokmi, tak dnes už sú normálne využívanie sociálnych sietí, rozdávanie letákov o možnostiach, aké poskytuje naše členstvo v Európskej únii pre mladých ľudí, organizovanie rôznych besied, alebo inštalácia infostánkov o Euroskole, ale aj opäť o možnostiach, ktoré poskytuje naše členstvo v Európskej únii, najmä pre mladých, nielen teda Európskou, ale aj rôzne možné stáže a podobne. Čiže potom sa
snažíme vás nejakým spôsobom namotivovať, aby ste hlavne nepretekali v tom, koľko našich europoslancov získate na podujateľov, už aj potom pre nich je to dosť vymáhná vec, ale pri tejto príležitosti chcem naozaj oceniť, že naši europoslanci, a to poviem úprimne na rozdiel od europoslancov z iných krajín, kde tiež prebieha Euroskola, sa naozaj bohato zúčastňujú na týchto hlavne diskusiách s mladými ľuďmi, či už naživo alebo cez online siete. Máme naozaj europoslancov a títo naši dvaja ctení poslanci, ktorí sú tu, sú ozaj, by som povedal, prvej trojke tých, čo sa najviac naozaj zapájajú do týchto aktivít. Ale samozrejme tiež my nechceme, aby ani poslanci sa predbiehali, že koľko urobia týchto aktivít, lebo je jasné, že niekomu jeho agenda pracovná to až tak nedovolí, že to je ťažko potom a my to aj nehodnotíme, my práve, že nám oceňujeme to, že naozaj všetci poslanci sa v rámci svojich možností zapájajú do toho a tým spôsobom v podstate pridávajú tieto súťaže aj nejaký skutočný relevantný význam, lebo mladí ľudia môžu konfrontovať svoje predstavy o tom, ako funguje parlament, čo to vlastne prináša, čo sa tam robí, ako sa tie rozhodnutia prijímajú, ako sa vôbec koordinuje tá práca, že to nie len o letoch do Štrasburgu alebo do Bruselu a o veľkých platoch, ale že to je naozaj o tej každodennej práci od rána do večera a na rôznych miestach, Brusel, Štrasburg, Bratislava plus povedzme miesto, odkiaľ ten poslanec pochádza, kde má najväčšie voličské zázemie, takže nie je to určite, tá práca nie je len o tom, čo vidíme v médiách, koľko razy sa zúčastnili poslanci na hlasovanie, koľko mali správ, ale tá práca jeho poslanca je naozaj širokospektrálna a takto títo poslanci pri debatách s vami majú naozaj možnosť približiť plastickým spôsobom, v čom tá práca spočíva. Každý si asi uvedomí, že to nie je len taká prechádzka nejakým kvetnatým parkom alebo sadom. V každom prípade musím povedať, že trošku nás mrzí aj, ale zároveň je to asi možno, že to vyplýva z toho nastavenia tej súťaže, že je asi len, povedal by som, niekoľko desiatok stredných škôl na Slovensku, ktoré sa pravidelne v rámci tejto súťaže zapájajú do diskusie, do debát o Európskej únii. Aj tieto, ktoré sa zapojili tento rok, v podstate 50 škôl, keď máme 40, máme aj 60, ale to je jedno, vždy sú to školy plus niektoré ďalšie, ktoré spolu možno, že dávajú 100 stredných škôl, a viete, že tých stredných škôl je Slovensku veľa viac. Ale tieto stredné školy sú vždy aktívne a nielen v Euroskole, aj v iných súťaže, ako Mladý Európan, čo organizuje Európska komisia a podobne. Čiže je to na jednej strane fajn a my sme veľmi radi, že sa nestrácate túto chuť a zapájate sa do tejto súťaže, na druhej strane by sme boli naozaj radi, keby sa aj ďalšie školy zapojili, ale to už nie je vaša vec a v tom nám vy asi nepomôžete iba tým, že budete ďalej promovať nejaký spôsob, propagovať túto súťaž, hlavne cez sociálne siete a cez výmenu vašich skúseností s tými inými mladými ľudmi z iných škôl. No ale v každom prípade aj medzi vami, ja neviem vôbec, či sú tu nejaké školy, ktoré ešte sa nezúčastnili doteraz európskym spôsobom, že by sa dostali do Štrasburgu. Ja si myslím, že všetky školy ste už boli v Štrasburgu, ale vždy je dobré to, že vlastne nemôže ísť tá istá škola dvakrát za sebou do Štrasburgu. To znamená, že zabezpečíme obnovu tých kádrov, že vlastne noví a noví študenti sa tam dostanú, ktorí získajú nové a nové skúsenosti. A často sme radi, že tam noví a noví pedagógovia prídu ako doprovod s týmito študentami do Štrasburgu. Pre nás z tohto hľadiska ako tej nejakej spätnej väzby od parlamentu a od poslancov je ešte dôležitejšie to národné kolo súťaže, lebo tu naozaj vy vymýšľate, vy debatujete a vy sa rozprávate a konfrontujete s poslancami. Zatiaľ, čo v tom Euroškola finále v Štrasburgu, v podstate už je nejaká neformálna diskusia a musím povedať, že nie často sa našim kolegom z centra v Štrasburgu darí dostať na tieto debaty poslancov, pretože súťaž, to finále je organizované väčšinou v piatok, keď už väčšinou všetci poslanci sú zase vo svojich krajinách, kde samozrejme musia plniť si iné svoje pracovné povinnosti. Takže pokiaľ ide o tento rok, tu ozaj bolo veľa inovatívnych nápadov, možno, že kolegyňa Majka, ktorá ozaj videla všetky vlastne celú dokumentáciu do všetkých škôl, ktoré prišli, by vám vedela podať viac, ale určite oceňujem aj témy, napríklad sa tam odrazila do veľkej miery aj téma migrácie. Niektoré školy navštívili napríklad tie pobytové tábory, kde sú utečenci, hlavne na východnom Slovensku,
A takisto dá sa povedať, že sa snažili nejakým spôsobom prísť na koreň veci, prečo tí ľudia naozaj emigrovali, prečo teda či utekali pred vojnou, alebo naozaj skôr za lepším ekonomickým, sociálnym blahobytom, lepšou sociálnymi vymoženosťami, ktoré sú v Európskej únii. Potom rôzne infostánky, alebo nejaká možno, že ilustratívne na nás veľmi zapôsobilo, že jedna škola na viacerých podujatiach, ktoré zorganizovala v rámci svojho mesta, tak všade si vniesla zo sebou veľký transparent Euroskola, proste bola to obrovská reklama, taká chodiaca, dynamická reklama pre túto našu súťaž. Takže mohli by sme spomenúť toho veľa, ale tie témy sú také, ktoré dnes pred hodinou sme tu hovorili na debate, ako je energetika, zabezpečenie energetických zdrojov, obnoviteľné zdroje a podobne, diverzifikácia zdrojov a bezpečnosť dodávok energie. O TTIP-e dokonca pán poslanec hovoril na viacerých školách. Takisto sa samozrejme spomína aj agenda digitálneho marketu, to je digitálneho trhu, lebo to je blízke mladým ľuďom, online siete, vôbec ich používanie v dennodennej praxi, v administratíve a v styku s úradmi. Takže naozaj je veľmi dobré a vy viete sami, že mladí ľudia u nás, aj keď sa často na nich sa všetkým spôsobom onálepujú, že nemajú záujem a na sociálnych sieťach hovoria iba o tom, čo chcú, čiže kde si bol s kým, ako kedy. Ale samozrejme sú aj mladí ľudia, sú aj školy, ďační naozaj aj pedagógom, že ich k tomu vedú a motivujú, aby sa zapájali aj do serióznejších debát, napríklad o tom, čo ich čaká v Európskej únii a ako môžu tú podobu Európskej únie nejakým spôsobom tvoriť alebo aj meniť. Takže z mojej strany možno asi to je všetko. V každom prípade vy všetci, čo ste tu, ako viete a predpokladáte, vy ste sa umiestnili na takých miestach, ktoré vám zabezpečili do Štrasburgu. Takže ja vám chcem zaželať na záver mojej úvodnej reči, aby ste tam nás dobre reprezentovali, aby ste to, čo ste sa tu naučili, odniesli si aj tam a nebali sa konfrontovať s vašimi rovesníkmi, hlavne z tých väčších západných štátov, domácich, ktorí sa cítia doma, či z Francúzska, z Nemecka, Belgická, alebo Holandská, Luxemburská, no a aby ste ukázali, čo u vás, aký potenciál je. Takže ďakujem a želám vám všetko dobré. A ešte raz vás poprosím, aby ste sa zapájali aj ďalej do tejto súťaže, aby ste zapájali vašich mladých, mladšie ročníky na vašich školách a aby ste robili aj ďalej pozitívnu reklamu tejto súťaži aj medzi inými školami. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som ešte chcela upozorniť, neviem, či ste si všimli za ten čas, čo tu sedíte, že tam na tom monitore momentálne nie, ale doteraz tam ma prebleskovali fotografie, ktoré online dávame proste kolegyňa. To vidíte, fotí a hneď to zverejňuje. Takisto toto tu slavnostné podujatie vysielame cez internet a linky na to sú uvedené na našej stránke, na našom Facebooku, takže v podstate vaši známi kamaráti, kolegovia to môžu sledovať priamo online. Teraz by som si dovolila požiadať o slovo našich vzácnych hostí. Naozaj ma veľmi teší, že si našli čas. Nie len na toto naše podujatie, ale aj na tie podujatia na vašich školách a na iných školách, tie, ktoré tu nie sú, na to, že proste majú tú ochotu ísť k vám do škôl, nie je to vždy na západnom Slovensku, ako vždy je prevaha škôl stredného a východného Slovenska, takže ako cestujú do regiónov aj vzdialenejších a neboja sa ani otázok, ktoré vy ako mladí dávate, ktoré nie sú vždy také akademicky položené, ako si niektorí myslia, že by mali byť. Odovzdávam slovo pánovi poslancovi Vladimirovi Markovi. Ďakujem pekne, ja by som chcel zablahoželať vám, milí mladí priatelia a vašim pedagógom, že pôjdete do Štrasburgu, si to určite zaslúžite a ja mám takisto výborné skúsenosti do stretnutí s mladými ľuďmi. Tento rok, keď to tak si počítam v hlave, tak okolo 2000 mladých ľudí som sa stretol s 2000 mladými ľuďmi na školách, kde sme sa pozprávali o tých najdôležitejších, najpalčivejších veciach. Euroškola je výborný projekt, ale sú to ďalšie výborné projekty. Určite ich, mnohí ste o nich počuli, napríklad Erasmus+,
kde mladí ľudia majú možnosť študovať v zahraničí a najnovšia informácia hovorí o tom, že tí, čo to absolvovali, tak majú až o štvrtinu väčšiu šancu sa zamestnať ako tí, čo to neabsolvovali. To sú naozaj výborné čísla a preto, ak budete mať možnosť, tak do toho choďte. Ďalšia vec je, že rozpočet Európskej únie rieši aj takú vec, že vy ste mladí ľudia, vy skončíte školu, mnohí z vás pôjdu do práce a mnohí z vás pôjdu aj na univerzitu. A keď skončíte školu, či už strednú alebo univerzitu, vysokú školu, tak je problém, lebo až 6 miliónov mladých ľudí v Európskej únii nemá prácu. A to je obrovská frustrácia, viem to na svojich vlastných deťoch, na svojom synovi, keď nemohol nejaký čas získať napriek tomu, že bol programátor na zamestnanie, potom ho získal, že aká to frustrácia. A preto je dobré, aby sme vám, mladým ľuďom, dokázali podať pomocnú ruku. A my sme vymysleli taký projekt a Európska únia ho financuje. Je to projekt na pomoc mladým ľuďom. To znamená, ak skončíte školu, tak by ste mali mať právo buď na prvé zamestnanie, alebo potom na nejakú stáž zahraničnú alebo domácu, možno aj nejakom zahraničnom výrobnom podniku alebo inej inštitúcii, ktorá vám pomôže. A keď nie, tak možno zase vzdelávať sa v takom obore, ktorý potrebuje trh práce. Toto všetko samozrejme stojí nejaké finančné prostriedky. A viem, že na Slovensku tento projekt je veľmi úspešný. Podľa najnovších informácií až 86% mladých ľudí, ktorí sa zapojili do tohto projektu a potom dostali sa do nejakého zamestnania a štát a Európska únia im toto dotoval, tak aj keď skončila dotácia, tak 86% mladých ľudí zostalo v tom zamestnaní. To znamená, je to vynikajúci úspech. A preto aj s pánom poslancom bojujeme za to, aby ten projekt pokračoval aj v ďalšom období, v roku 2016, aby sa nám dostali finančné zdroje. A je to veľmi dobré, že mladí ľudia majú šancu, lebo ja viem, keď som bol primátorom zvolená a vytvoril som taký odbor špeciálny rozvoja mesta a robil som výberové konanie pomocou Slovenskej akadémie vied a vybral by tam 6 mladých ľudí, úplne skončili školu, tie dievčat, jeden chalán. A boli veľmi, veľmi, veľmi šikovní a to je dobré prepojenie, keď dospelí so skúsenostiami sa prepojí s mladými ľuďmi, ktorí ste čistí, féroví, máte ťah na bránu, ste zapálení a to je veľmi silný dôvod. A keď sme získali jedného investora významného do mesta, tak on povedal, že hlavný dôvod, že ste tam prišli, je ten, že ste takí zapálení. To znamená, je to naozaj o vás, o mladých ľuďoch. A ja som veľmi rád, že to dnes môžem a ja s vami byť a že budem vám môcť spoločne zablahoželať a zaželať šťastnú cestu a príjemnú cestu do Štrasburgu a takisto samozrejme aj všetko najlepšie v tom, aby ste pokračovali v vašich aktivitách. Ďakujem za to, že ste takí aktívni a určite to v živote sa prejaví aj vo vašej budúcnosti. A my zase potrebujeme mať svetú budúcnosť a spoliehame sa na vás, na mladých ľudí, že vy prídete a budete ťahať ten povraz a Slovensko a Európu to pred. Pekný deň vám želám a želám vám aj to, aby ste mali troška z oddychu prikázať do sviatky vianočné, aby ste si odýchli, zrelaxovali a potom mohli znova naplno pokračovať vo vašej vysúplnej práce. A ďakujem aj vašim pedagógom, lebo bez vás, milí pedagógovia, milé pani profesorky, profesori, učitelia, aby to nebolo, že keby ste sa aj do toho zapojili, tak je to vzájomná prepojenosť a je to aj váš výsledok, tak chcem sa vám povedať. Ďakujem pekne. Príjemný dobrý deň, milí priatelia. Teším ma, že sa tu takto stretávame a že vidím mnohé známe tváre, s ktorými sme sa stretli na školách. Vieme, že tento rok máme už 11. rok možnosť spolu vytvárať Európsku úniu, spoluformovať ju. A naozaj ma veľmi teší, že sme sa mohli o tom porozprávať. Každá práca má svoje aj príjemné, menej príjemné stránky. Ja musím za seba povedať, že takéto stretnutia, aké som ja absolvoval v rámci Euroskoly, to boli tou najpríjemnejšou časťou mojej práce. Naozaj som sa nielen ja veľa dozvedel, ale aj moji kolegovia. No a dúfam, že aj vy ste sa dozvedeli niečo od nás. Takže tá inšpirácia bola naozaj vzájomná. Dnes žijeme naozaj v takom dosť turbulentnom čase. Žijeme v čase nových výziev, kedy nielen chceme, aby Európa bola lepšia do budúcna, ale musíme brániť to, čo sme dosiahli. Pred 5 rokmi sme bránili spoločnú menu, dnes bránime Schengen a tým pádom vlastne voľný pohyb osôb. Nie je to málo a musíme si byť vedomí toho, že ozaj dnes
sú základné výdobytky únie, ktoré sme dosiahli, sú v ohrození. Musíme o tom otvorene hovoriť a preto je dôležité to informovanie, preto sú dôležité takéto stretnutia. Som presvedčený, že aj na základe tých stretnutí, ktoré som ja absolvoval na školách, že máte viac informácií a že si robíte stále viac a viac svoj vlastný názor. A to ma najviac teší, že dostávate viac informácií, viac si môžete pozrieť nové veci cez internet, cez sociálne siete, cez televíziu, rozhlas, informačné prostriedky majú viac a viac kanálov a je dôležité, aby ste si tieto informácie zotriedili, urobili prioritu, urobili svoj názor, lebo len ten človek, ktorý má viac informácií a ktorý si naozaj dokáže sformulovať svoj názor, ten je cennejší, ten nakoniec lepšie aj volí, ten nakoniec lepšie formuje Európsku úniu do budúcna. Takže ja sa teším, že tieto projekty budú pokračovať, že naše stretávanie na školách bude pokračovať, že sa uvidíme spolu, verím, aj na pôde Európskeho parlamentu. No a teraz samozrejme patrí veľká gratulácia vám, študenti, vám, pedagógovia. Ozaj si to zaslúžite, tak sa potešte a užite si to. Všetko najlepšie. Ja by som ešte, kým prejdeme k ďalším veciam, chcela vysvetliť, prečo je to Európa 2016, pretože pre mnohých je to také akože metúce. Je to kvôli tomu, že školy idú do Štrasburgu v roku 2016, takže to v podstate vy vopred si pripravujete podujatie, ktoré sa síce konajú na začiatku školského roka 2015-2016, ale sú počas roka 2015. Ale idete až do roku 2016 do Štrasburgu, takže preto sme dali akože označenie, že ročník Eurosquad 2016. Viacerí sa nás na to pýtali, akože aj či telefonicky, alebo tak, že prečo sú výsledky už zverejnené, ale to boli výsledky za predchádzajúci ročník. Sice Eurosquad 2015, ale pred rokom. Ja by som, a teraz ešte len tak stručne, veľmi stručne, krátka štatistika, tento rok sa žiaľ zapojilo iba 22 škôl, mali sme teda menej roboty, by ste mali väčšiu šancu, že sa dostanete do Štrasburgu, ale nás to mrzí, pretože ja keby niektoré tie školy strácali záujem, že proste, že niečo urobiť, ale zase to chápem, ako verím a obdivujem všetkých tých, ktorí si do toho študentov dokázali zapojiť, obdivujem študentov, že sa do toho ako dali, že v tom pokračujú a dúfam, že teda aj naďalej budú mať školy takých aktívnych študentov, aby sa zapájali do tohto nášho projektu, lebo my dúfame teda, že pokiaľ bude parlament fungovať, tak tento program bude fungovať tiež. A teraz by som ešte pár slov, alebo na chvíľu odovzdala slovo kolegovi, ktorý vám povie niečo o podujatí, ktorého chce zúčastniť víťazná škola. Toto je výnimočný ročník v tom, že víťazná škola ako jediná už vopred vie termín, kedy pôjde do Štrasburgu. Je to 21. 22. maj 2016, kedy sa koná jedno celoeurópske podujatie, ktorému sa táto škola v rámci špeciálneho podujatia Euroskola zúčastní. Takže poprosím pána Dionýza Hochela, aby o tomto podujatí povedal viac. Najprv chcem čo najsledečnejšie pozdraviť od pani poslankyne Moniky Smolkovej a pani poslankyne Moniky Mašikovej-Beňovej, ktoré sa nemohli zúčastniť toho podujatia z naliehavých zdravotných dôvodov, ale gratulujú vám všetkým k možnosti zúčastniť sa podujatia Euroškola v Štrasburgu. Slovo eye je vlastne anglický výraz pre oko, ale je to aj skratka European Youth Event, Európske mládežnícke podujatie, ktoré bude tento rok v máji v Štrasburgu, kde víťazná škola sa zúčastní spolu s ďalšími 5000 mladými ľuďmi z celej Európy, od Portugalska po Cyprus, od Fínska až po Maltu, kde budú programov tohto podujatia nie len stretnutie s poslancami Európskeho parlamentu a návšteva objektu Európskeho parlamentu v Štrasburgu, ale budú to aj stretnutia medzi vami budúcimi lídrami Európskej únie, medzi vašimi generačnými priateľmi, budú to debaty na aktuálne témy európskej politiky a bude to aj umelecké a kreatívne podujatie. Pozývam víťaznú školu, aby si za sebou zobrala aj nejaké irečité umelecké predmety. Vlášku samozrejme, pujaru. Žartujem, nechám to na vás. Nie na poslancov. Ale nechám to na vás, aby ste si nejakým umeleckým predmetom
sprítomnili toto podujatie a gratulujem víťaznej škole za takúto unikátnu možnosť a zúčastniť sa takto veľkolepého podujatia pre nás ľudí. Ďakujem. No, o chvíľku prejdeme k tomu, prečo sme tu, čiže k odovzdávaniu diplomov. Ja by som len ako poprosila vždy zástupcov tej školy, aby prišli sem pre diplom, ale po skončení ako podujatia bude príležitosť, ak by ste sa chceli či individuálne alebo spoločne ako odpotiť, ale poprosila by som, že po skončení, aby sme to ako nejak moc nezdržiavali, lebo všetci sme zvedaví na tých ďalších, ktorí chcú ďalších poradí. A potom po skončení by som poprosila pedagógov, to už asi poznáte, že sa stretneme a vyberiete si vhodný termín, ktorý vám ako škola vyhovuje, s tým, že si vyberá teda druhá škola, si bude vyberať ako prvá v poradí až po tú školu na 8. mieste. Takže, ešte raz vám všetkým ďakujem, že ste sa zapojili, že ste do toho zaangažovali svojich kamarátov, známych, rodičov, starých rodičov, súrodencov, mladších, starších a podobne, pretože naozaj boli dokonca aj na základných školách, ale aj na mateckých školách študenti. Takže, moment. Spravím diplomy. Dobre. Takže, nie na poslednom mieste, aby ste si nemysleli, ale ako 8. škola z tých, ktoré akože ste tu, sa umiestnila Stredná odborná škola Svit. Ja by som chcela zdôrazniť, že všetky projekty boli naozaj kvalitné. Naozaj sa zapájali mnohí a o tom umiestnení rozhodovali maličkosti, detaily, ktoré akože možno sa zdali nepodstatné, ale teraz to tak vyšlo. A na 7. mieste sa umiestnilo Gymnázium Alberta Einsteina z Bratislavy. Piaté miesto, opäť obchodná akadémia, ale tentokrát z Popradu. Štvrté miesto, Gymnázium Girelkovce. Thank you.
Ďakujem veľmi pekne. Takže to máme za sebou, napätie opadlo. Ja teraz poprosím ešte pani Kveťkovú o pár tónov a víťazný tým, keby sa za ten čas pripravil a potom nám tak stručne odprezentuje svoj projekt. Čo robili, prečo to robili, ako to robili a podobne. Vážení prítomní, milí študenti, ja sa volám Anička, ja som Dami, sme žiačky cirkevného gymnázia svätého Františka z Assisi vo Vranove nad Topľou a veľmi sa tešíme, že tu teraz stojíme. Chceli by sme vám predstaviť tento projekt na našej škole. Hlavným tímom sme boli my druháci, ale euroškolou žila samozrejme celá škola. Náš úspech predchádzala dôkladná príprava. Našim cieľom bolo čo najrozmanitejším spôsobom predstaviť tento projekt Euroškola 2016. Počas tohto programu sme sa snažili, aby neostal ani jediný deň nevyužitý. Vlastne pozvali sme si zaujímavých hostí, zrealizovali množstvo sprievodných akcií a aktivít, na ktorých sa zúčastnili nielen naši žiaci, ale aj široká verejnosť. Snažili sme sa o jedinečnosť všetkých aktivít, aby vlastne obohatili všetkých prítomných. Ďalej nám záležalo na tom, aby sme propagáciou Euroškoly zanechali čo najlepší dojem. Takým pozitívom bola pozitívna odozva o okolia a záujem všetkých ľudí, ktorým sme sa prihovárali s týmto projektom. Pri práci na tomto projekte sme obetovali veľa voľného času,
a za tú radosť, ktorú teraz pocitujeme, to určite stálo. A vlastne posledné 3 mesiace nám priniesli úplne nový pohľad na celú problematiku ohľadom Európskej únie a Európskeho parlamentu. A vďaka tomuto projektu sa naše vedomosti o tejto európskej problematike znásobili a rozšírili nám všeobecný prehľad. A čo iné nám to prinieslo? Vlastne ten projekt Euroškola bol pre nás perfektným team buildingom. Naučil nás pracovať a komunikovať. Taktiež sme sa naučili viac prezentovať naše práce na verejnosti. A okrem toho sme mohli spoznať množstvo výnimočných ľudí. Takže veľký ďakujem. Patrí v prvom rade informačnej kancelárii Európskeho parlamentu za realizáciu tohto výnimočného projektu. Ďalej všetkým hosťom, ktorí nás obohatili svojou prítomnosťou, ako napríklad to prítomný pán poslanec Štefanec. A na záver veľké ďakujem patrí našej škole, že nám vôbec umožnila prísť a robiť tento projekt. Ďakujem za pozornosť. Neviem, či ste to dobre videli, čo tu prebiehalo, ale snáď hej, tým, že máme trošku zorganizované sedenie, tak plátno sme nemohli spustiť. V podstate sme dospeli do záveru dnešného podujatia, takže vám všetkým ďakujem za to, že ste sem cestovali, či zvyššia, či zďaleka, niektorí veľmi ďaleka. Som teda rada, že ste prišli. Chcela by som